posádka z Dánska, zatiaľ čo Slovensko 2 sa umiestnilo na solidnej 5. pozícii. Vidíte, že je to tam našlapané, lebo 4 týmy sú v 5 desatinách. Ale venujeme sa dánskej posádke, ktorá prichádza do trubky. Volí prejazd správa, musia si dávať pozor na to, aby ich nevynieslo do ľavej strany, kde ten nálež je najväčší, čo sa aj stalo, takže musia opäť rozbiehať raf, aby nabrali rýchlosť do tribúny. Na rýchlosti. Majú fanúšikové nábehu, myslím, že podklad od práve druhého týmu, ktorý veľmi držia palce a teda bežia spolu s nimi po tej trati. Táto to už prešla z nejakého menších problémov a už máme v strede